Čaute, moje meno je PSX, vítam vás na kanále Psxcho. Dnešným sponzorom tohto videa je MORTY. MORTY má strašne dobré rapové skladby, ale má ich tak silné, že som ich ani do tohto videa nemohol napchať. Toľko o sponzore, jeho uvidíte dole v popise, mňa zase na obrazovke. Celková suma, z ktorej dneska pôjdeme von, 111,49. Bereme si Pyrón 32, Pyrón 12, Pixi, klasický armor, 35 ammo a bereme si aj pilulku. Nechce sa mi to zbierať. No a som strašne zvedavý, čo pre nás dneska hra skrýva. Takže ďaka tomu ideme na to. Môžeme sa aj pustiť. Pyrón 12 ináč v podstate strieľa v hodnote 5,3, takže toto je ešte v egáli tých 11 pecov na 2 výstrely. No, toto bol celkom slušné. A ideme na to. Ale no pekne. Pekne. Opa, do toho nebudeme strieľať. To celkom poteší. Mohlo by nám tu aj niečo možno dobré padnúť. Či som si nezobral moc jednu zbraň na to? No, možno ani nie. Nechajme sa prekvapiť. No, toho nám čmajzli. Kde sú potvorky? Fuh. Pekne. Aj takýto loot by som si vedel predstaviť stále. Začína sa to nevyplácať. Či? No. Ani to boh vie čo. Nič. Pome. Oh.
moc. Šesť, sedem a pol. Na úsmev tomu chýba. Musíme asi presunúť do tejto lokácie vzadu. Možno tam bude väčšie šťastie. No, nech sa páči. Na parádu. Neviem, čo sa deje, ale nepáči sa mi to. Či som zlatú žilu opustil, alebo... Čo sa deje? Up. Tu poď. On si tam mohol aj ostať. Nejak ma to nechce potešiť dneska zas. OK. Takže 8, 10, 12 a pol. 14 máme naspäť, čo je polovica. Spotrebované máme tiež polovicu, OK. Že nič sa nedieje zatiaľ. Žiadny dôvod na oslavu. Teraz čakačka. Troška rýchlejší respawn by určite nezaškodil, hlavne keď ja nás tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Určite by to nezaškodilo. Mm.
sa. No tak. Skúsime ísť trocha nižšie. Možno sa nám ešte aj zadarí. Teda silno pochybujem. OK, ne, ne, nope. Dobre. Žiadna sláva. Niečo lepšie. Stále to nemáme. Čo to seká? Toto je čo? No pozrime sa. 8 pedov ostáva. No. Čo sa deje? Kde sú peňažky? Hovorí sa, že dávaj pozor, čo si želáš, môže sa ti to splniť, tak ja si želám nejakú tú špirálu. Ale vidím, že nejako ma to neposlúchne. Vidím, že ani ten loot nebude nejaký rúžový. Bída, bída a utrpení. No, to sme zase dopadli. Thank you.
Máme nejaký rank? Ešte si otvorím skilly. To som úplne zabudol. Tak a v podstate máme polovicu za sebou. OK, takže teraz otáčame 16,32. Si to tam napíšem. 32. A ideme na to. S Božou pomocou aj z toho bude nejaká suma. Dúfam, že nie je jak 30, samozrejme. Ako to tu už býva zvykom. Tam sa už nejaký partizán ženie do mojej zóny. Idz preč. Čo to je? No. Tak sa mi nechce veriť, že tam nič pre mňa nemajú. Nič veškeré, nič žiadne. Chápem, že každému sa darí. Mne nejako nie. Thank you.
Takto je to aj celkom nuda hrať, keď to v podstate len berie. Nič nevracia. Začína to byť stále iba o tom blbom pocite, že to vlastne hrám. Prečo? Začína to byť už veľmi smutné. Bubu druhýkrát. Nejaké veľké bubu tu nebude. Asi nie. Bol by som ináč strašne zvedavý, koľko tu treba asi otočiť, aby som mal nejaký ten globál. Lebo hre sa nejako nechce. Taká žgrlavá. Hopla, takže konvert 7.41. 7.41. A poďme to dokempiť. Veľa tu z toho asi nezarobíme. Čtvorka BLPčko. Taký dobrý. Okej. Sa presunúť.
Nic moc. OK. 35 výstrelov. Smutný príbeh to bude takýmto tempom. Vyberieme sa na poslednú našu cestu sem dozadu. 10, 12, 13, 14. Akože polovica, no. Dobre, takže 4:37. Poďme na to. No, vyzerá to tak, že žiadna oslava sa konať nebude. Musíš. Sebou. Ops. 2,90. No, či je to pekne vidieť aj na tom lúte, jak klesajú hodnoty toho lootu, čo sa týka šrapnelu. Mm.
Pomaly sa nám to chýli ku koncu. Dobre, posledný otočie za 35. Tunak to už asi utneme, takže si dáme teleport naspäť na miestečko a vyzistíme, čo a jak. No, nevyzerá to nejak rúžovo. No. Poďme na to. Čiže natiahneme tam najprv loot, s ktorým sa moc neprekonali teda. Munícia, ktorá tam nemôže ísť. Používali sme tieto pyrony, respektíve ten jeden. Lekárničku sme nepoužívali a zbroj. No. A 55-ovú pilulku, takže si vyrátajme, že nás fajnovo okradol o skoro 12 pedov. Čo je veľmi krásne. 12 pedov to je pre začiatočníka na Kalypse, ktorý robí Panikvest, celkom dosť dobrá suma. A myslím si, že takýmto spôsobom sa mi dá znižovať ten kredit až na nulu. Čiže áno, som spokojný s touto hrou. Dobre, to by bolo pre dnešok všetko. Díky, že si kúkol moje video. Teším sa aj na budúce. Čau.